Tie energie z Ruska nám dlho vychádzali ako efektívny zdroj energií, ale vidíme, že to riziko bolo a je veľmi vysoké, že Putin využije tie peniaze na to, aby územne expandoval na Ukrajinu, a z jeho rečí vieme, že má záujem aj o ďalšie štáty, a niektoré sú v NATO, čiže myslí predovšetkým pobaltské, ale zrejme aj Slovensko podľa toho, ako to hovoril. A tým pádom my vlastne tým, že berieme od neho energie, tak financujeme jeho vojnu smerom k nám. A to si jednoducho nemôžeme dovoliť, ak chceme byť demokraciou a trhovou ekonomikou a súčasťou Európskej únie. Takže tie sankcie sú nevyhnutné. Samozrejme musia byť tak, aby ich urobila Európska únia, a tak, aby kompenzovala takým štátom, ako je napríklad Slovensko, to, že my sme viac závislí na energiách, než na energiách z Ruska, než napríklad Španielsko alebo Portugalsko, alebo hoci aj Belgicko alebo Holandsko, samozrejme. Takže takáto kompenzácia bude potrebná. A to postupné vypínanie, tak ako budeme schopní brať energie z iných zdrojov a urobiť iné kompenzačné opatrenia, to bude nevyhnutné, ak si chceme zachovať slobodu a členstvo v Európskej únii.